Ahojte, krásne ránko všetkým. Teda, no, ráno je teraz, keď to natáčam, ale keď to vydám, určite nebude ráno. Lebo nikdy nevydávam videá ráno, ale teda krásny deň. Alebo krásny večer. Alebo kedykoľvek to pozeráte, samozrejme. Ja som si dnes pre vás pripravila výklad na tému Toto ti chcem povedať. Čiže jasné, že ideme sa pozrieť na vašu osobu, na človeka, ktorého máte na mysli, pokúsim sa tam zakomponovať aj viacej odkazov, alebo jednoducho do hĺbky, hĺbšie sa pozrieť na to, čo by vám ten váš človek, tá vaša osoba povedal alebo odkázal práve teraz. Čiže bez ohľadu na to, aká je vaša súčasná situácia, ideme sa pozrieť na odkazy od neho alebo od nej. Teraz by som vám rada predstavila jednotlivé balíčky a flaštičky. Toto je číslo 1. Táto šedá flaštička, tmavošedá flaštička, toto ste vy, moje milé dvojky. Je to bledorúžová flaštička a kráľ mečov. A toto ste vy, moje milé trojky, to je taká bledozelená flaštička. A tu máme 4 poháre. Takže ja vám dám chvíľku času, aby ste si vybrali svoj balíček alebo to, kam vás to najviac ťahá, a budem sa na vás tešiť pri vašom balíčku. Tak, pozdravujem, môj balíček číslo 1. Verím teda, že sa vám darí, že sa máte dobré. U nás od rána prší, takže možno to máte podobne, alebo už prestať pršalo, keď pozeráte toto video, ale rozhodla som sa teda, že dnes sa pozrieme na konkrétneho človeka, čiže toto bude výklad pre všetkých vás, ktorí máte na mysli niekoho konkrétneho, a ideme sa pozrieť na to, čo by vám ten váš človek, tá vaša osoba odkázala alebo povedala práve teraz. Tí z vás, alebo tie z vás, ktoré máte záujem o súkromný výklad kariet, tento je samozrejme k dispozícii. Všetko si môžete prečítať na mojom webe naplnenývzťah.sk alebo mi môžete napísať mail naplnenývzťah@gmail.com. Drvivá väčšina výkladov je vo forme 3 otázok, ale robím aj také individuálne hodinové konzultácie, takže dá sa aj tak. Nech sa páči, kľudne si to pozrite. A ideme teda na to. Idem si vyložiť karty. Takže máme kráľovnú palíc, blázon, esominci, 6 pohárov, 7 mečov. Dobre. Vždycky, keď začnem vlastne vykladať, tak premyšľam, že kam ma to tak najviac ťahá. Dobre, to začíname z hurta. Ja si k tomu budem si k týmto kartičkám s odkazmi ešte si ich rozoberieme bližšie. Takže ja si ich tu takto. Tieto nechám zatiaľ zakryté. A ideme teda na to. Takže, tento človek, tá vaša osoba, čo by vám rada teraz povedala? Že bola hlúpa, alebo ten človek, že bol hlúpy. Myslím si, že povedal by vám, že keď mal šancu, aby možno ukázal, čo v ňom je, alebo sa prejavil nejakým spôsobom, tak tú šancu zahodil, alebo ju nevyužil. A vlastne bolo to v podstate, alebo takto teraz to je aj pre neho sklamanie. Cíti sa sklamaný sám zo seba. Ja tu vidím vás, on vás tu vlastne vníma v tej kráľovnej palíc. Áno, to je žena, ktorá okrem iného je veľmi krásna, veľmi žiaduca. Takže môže vás naozaj vnímať ako ženu, o ktorú majú záujem aj iní muži, nielen on, to je pre mňa bez pochyby. Tým ale, že tam bol nejaký možno jasný odkaz a znak aj od vás, že máte o neho záujem, ale on to pokazil. Proste tam v jeden ten moment to vyzerá tak, že sa z toho tak nejak vyvliekol a naozaj pokazil to. To je presne tá situácia, keď
Možno sa to aj vám stalo, že ste mali nejakú šancu na niečo, napríklad aj na ten vzťah, a že ste to totálne pokazili, vlastne zasabotovali. Áno, že ste sa z toho vyvliekli. A toto je to, čo on urobil. A povedal by vám, že si to uvedomuje. Teraz mňa veľmi zaujal ten prvý odkaz, lebo to je také veľmi konkrétne. Nevždy to býva. Chcem si k tomu dotiahnuť ten tarot. Máme tu, nikdy som ťa nepodviedol. Neviem, to budete vy vedieť lepšie, že či tam niečo také hrozilo, respektíve skôr si myslím, že vy ste si možno myslela, že keď on sa zachoval takto, ako ja ho tu mám na sedmičke mečov, tak že to znamená, že utekal za nejakou inou. Ale vlastne fakt je ten, že iba vás videl, a možno to tak bolo od začiatku, iba vás videl ako ženu, s ktorou to vlastne má potenciál ísť do tej kráľovnej minci. Kráľovná minci je vlastne žena, ktorá je vlastne zadaná, ale je to vlastne tá oficiálna partnerka. Nikdy som ťa nepodviedol. Naozaj túto, ja to vidím aj z tých tarotových kariet, že sa tu tak nejak nesie vlna nejakej ťažoby z toho, že on si môže myslieť, že vy si myslíte, áno, čiže to je to, že jedna pani povedala, alebo niekde som počul, ale vlastne tento odkaz považoval za najdôležitejší povedať vám ako prvý. Ak odídeš, vykričím si hlas. No, myslím si, že on momentálne sa, ako by som to povedala, možno by vám slúbil čokoľvek, pretože má strach, že vás stráca, respektíve, tak by som povedala, možno má strach, že vás navždy stráti. Ja tu vidím v tých kartách, že on vám momentálne slúbuje lojalitu, alebo jednoducho takú tú vernosť. Čiže vidíte, my tu zase máme, zase tu máme ešte taký ten prídavok toho, že sa to tu točí okolo toho, ako vám on je alebo bude verný. Ešte by som tak povedala, že ten jeho ďalší odkaz je to, že na vás čaká. Áno. Dúfa, že si nájdete cestu späť smerom k nemu. Aj keď si uvedomuje, že to môže byť naozaj ťažké, alebo že to bude ťažká cesta. Rád by som ťa niekam pozval, no neviem na to nájsť odvahu. To je jeho ďalší odkaz. Myslím si, že veľmi autentický. Pozriem sa, čo tu mám ďalej. Musím sa chrániť pred zranením. Inak veľakrát aj tá karta sedmičky mečov znamená vlastne to, že ten človek sa zachová vlastne, niekedy to je aj, že sa zachová zbabelo, ale on sa tak zachová vlastne z nejakého dôvodu. Ja si k tomu doložím. Musím sa chrániť pred zranením. Takže, ak ste mala pocit predtým, že vám dával naozaj len odrobinky a že vlastne to bolo o ničom, alebo ako by som to povedala, nebolo to dosť, tak tam je to o tom, že on sa tam kontroloval. Áno, on sa tam kontroloval, stále mal nejaké také tie racionalizácie toho citu, že túto to máme vlastne napísané, musím sa chrániť pred zranením, len aby sa mu nič nestalo. Túto ho máme dvakrát v tých mečových energiách, to znamená, že teraz trošku hovorím o minulosti, o tom, čo bolo, že on naozaj, už keď ste sa zoznámili, tak bol taký opatrný, možno to na prvý pohľad nebolo badať, lebo ja ho tu mám aj na slnku, čiže on mohol sa javiť veľmi prístupne, pozitívne, mohol to byť dokonca on, kto rozdáva tú dobrú energiu, ale v skutočnosti tam bola veľká kontrola toho, aby to vlastne nepokazil, aby to proste dobre vyšlo, dopadlo, aj keď to vlastne nedopadlo napokon. Pozriem sa na tento odkaz. Dobre, bojím sa prejaviť svoje city. Čiže pri tomto vašom prvom balíčku tu máme naozaj tému citového zranenia, ublíženia, chránenia sa pred zranením a jednoducho strachu možno aj z toho milovať. A myslím si, že tam u vás to bolo v jednom bode naozaj veľmi, mohlo to byť veľmi dobre rozbehnuté, ale on potom tam urobil taký nejaký
zlý krok, klamlivý krok, a to práve malo za následok to, že sa to celé rozpadlo. Áno. Chcem, aby ste vedela odo mňa, že vlastne tento človek teraz, ako na tom je, je to jednoducho, že nie je citovo dostupný a nie je naozaj pripravený ísť do toho náplno. On tu je stále v procese liečenia z niečoho z minulosti. Predpokladám, tú vec on môže mať, napríklad nejaký rozchod, rozvod, on môže mať pocit, že už to má akoby rozumom prežité, rozumom pochopené, ale zároveň si myslím, že nie je z toho von, nie je z toho vonku, a ono sa to potom odráža v tom vašom spojení, kde on do toho nemôže dať 100%, lebo sa bojí. Bojím sa prejaviť svoje city. Čiže ak ste z neho mala takýto dojem, že by to takto nejako mohlo byť, tak berte tento výklad kariet ako potvrdenie toho, že to tak naozaj je. No a ak to tak naozaj je, tak viete, že je to iba na ňom. Tá karta miernosti je karta liečenia. On je už v procese. Áno, ten proces liečenia tohto človeka sa už začal, ale koľko to bude trvať, veľa záleží aj na ňom, ale určite vám poviem to, čo vždy hovorím aj mojim klientkám. Nečakajte na ňo. Áno, my nevieme. Toto je vlastne fotka súčasnosti toho, čo by vám chcel povedať. A tuto ale vidíme to, že stále sa bojí prejaviť svoje city. Určité veci si uvedomuje. Uvedomuje si aj to, že má tam nejaký problém, nejaký blok, aby do toho skočil, ako sa hovorí, rovnými nohami, ale to je jeho. Áno, to je jeho záležitosť. To sú jeho také batožinky, s ktorými sa musí popasovať. Tak, ďakujem krásne. Môj balíček číslo 1. Budem veľmi rada, ak mi dáte odber alebo mi napíšete komentár, čo si myslíte o tomto výklade, či to s vami rezonovalo, či to trošku sadlo. Veľmi rada si to prečítam. A teda prajem vám všetko dobré. Ďakujem krásne za pozeranie. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 2 pod touto ružovou flaštičkou. Ja vás teda srdečne vítam v dnešných výkladoch kariet a ideme sa na to pozrieť. Výklad kariet sa bude týkať konkrétnej osoby a ideme sa pozrieť na to, čo by vám ten váš človek, osoba, ktorú máte na mysli, čo by vám ten človek odkázal práve teraz. Čiže toto ti chcem povedať. Takýto je názov nášho výkladu. Ja vás tu teda srdečne vítam a pre tých z vás, alebo pre tie z vás, ktoré máte záujem o súkromný výklad kariet, tak vám chcem povedať, že samozrejme moje súkromné výklady sú vám k dispozícii. Bližšie informácie si môžete prečítať priamo pod týmto videom alebo môžete navštíviť môj web naplnenyvzťah.sk. Priamy kontakt na mňa je moja e-mailová adresa naplnenyvzťah@gmail.com alebo ma zastihnete na Facebooku, na Instagrame. Všade možne vám, teda viem, keď mi napíšete tam správu, tak si to viem prečítať. Tak, ideme teda na to. Takže máme tu kartu VOS. Takže pozeráme sa na osobu, na človeka, na ktorého teda vy myslíte práve teraz a čo by vám chcel povedať. Mám tu 10 pohárov, 3 meče, knieža pohárov, dobre. Idem ďalej. Tuto by som si dala odkazy od neho, ktoré vám budem komentovať a ešte si k ním budem dokladať aj tarotové karty. Takto som si to na dnes vymyslela pre vás. Takto. Takto si to necháme trošku také v utajení, ešte chvíľočku. Dobre, ešte tuto. Tak. Vám ten výklad tak dobre začal, že už som začala teda ja byť z toho taká spokojná, že no toto bude pekný balíček, ale myslím si, že tam niekde ten najväčší problém bol jednoducho ten, že on sa nedokázal správne rozhodnúť. Áno.
Presne ako na tejto karte voza. Karta voz veľa vecí môže znamenať, ale znamená aj rozhodnutie. Čierna alebo biela? Čo si vyberieš? Áno, niekedy nemôžeš mať obidve a musíš si vybrať iba jedno a on tam podľa mňa, tam toto bol ten kameň úrazu, kedy on si na jednej strane uvedomoval, že vy by ste mohla byť jeho vstupenkou pre šťastný domov a že naozaj by s vami mohol byť, aj vedel byť šťastný a že vy by ste mohla byť pre neho tá pravá. Áno, s vami a pri vás zažíval tých 10 pohárov, čo je emočné, citové šťastie človeka, ktorý vás naozaj miluje. A toto je to, čo by vám chcel povedať, že on tú vašu lásku cítil. Áno, keď ste aj boli spolu, tak on cítil, čo vo vás má. Len teda, vidíte, čo tu máme ďalej. Mohol pokojne uprednostňovať kamarátov pred vami, alebo nejaké party, alebo proste vidím tam ten alkohol. Mohol proste ako by som to povedala, mohol mať taký životný štýl, ktorý vám nevyhovoval, alebo ste s ním nesúznela. Áno. Čiže to, ako on žil, nebolo v súlade s tým, ako by ste možno vy chcela žiť. A toto sa tu potom javilo ako problém. A to bolo vlastne to rozhodnutie, ktoré on musel urobiť. A bolo to rozhodnutie, ktoré ste aj vy od neho chcela, aby urobil. Aby si teda vybral, hej? Aby si vybral ten šťastný život s vami, alebo aby si vybral proste kamarátov, pitky a proste taký akoby staromládenecký život. A v strede máme tie tri meče. Čiže vie, že to pokazil, to je bez pochyby to, čo by vám povedal, a nie je s tým spokojný. Poďme na odkazy. No tak toto je dobré, lebo sa tu ponáram do nejakej atmosféry a potom ma to takto hneď vrátilo inde. Takže veľmi ma vzrušuje, že si k tomu dotiahnem hneď pod to pážo palíc. Tak to sedí. Môžete pre neho predstavovať tak krásnu ženu, naozaj, akú ešte nikdy nemal. Pážo palíc, 5 minci, môžete byť pre neho dých vyrážajúca. A možno by to aj on tak okomentoval, že aj keď sa chcel držať na úzde pri vás a aj keď proste chcel si zachovať túto to máme, chladnú hlavu, tak sa mu to jednoducho pri vás nedarilo, pretože veľmi ste mala na ňo vplyv, vzrušujúci, ale tu ja vidím dobre, že tam je toho viacej, že vy ste pre neho vlastne predstavovala celý ten balíček. Viete, ako sa to hovorí? Žena, milenka, kamarátka. Áno, proste, že vedela ste mu toho veľmi veľa vyplniť. Veľa dier vyplniť, až tak by som to povedala. Pozrime sa ďalej. Poďme si k tomuto doložiť. Čo za riešenie tu on má alebo vidí. Ale vyzerá to tak, že karta riešenie alebo odkaz od neho je riešenie. No, tu máme lietajúci balón kocky lupu. OK. Riešenie je v procese hľadania. Toto by vám povedal. Riešenie vašej situácie, možno, ešte tak by som ja doplnila, riešenie vášho spoločného života je v procese hľadania, skúmania toho. Podľa mňa, čo on robí teraz, sú dve veci. Vyhodnocuje riziko, čo nehovorím, že je správne, alebo že by to tak mal robiť, ale to je to, čo on robí práve teraz. A vlastne karta tej lupy hovorí naozaj o tom, že on sa potrebuje na ten váš vzťah, možno na jednotlivé malé veci, pozrieť ešte bližšie. Tak. Tvoja tvár ma prenasleduje. Myslím si, že toto nepotrebuje komentár, pretože každý z nás, kto zažil vzťah na desiatke pohárov, tak vie, že to presne takto býva. Áno, že to nie je ani iba napríklad sexuálne alebo iba vzrušujúce, ale to je niečo, že vy ste naozaj sa mohla dotknúť jeho duše a toto je ten dôvod, pre ktorý jeho vaša tvár prenasleduje.
Tak toto je silné. Si tá pravá. Ja tam cítim to silné spojenie, alebo jednoducho takú tú silu. K tomuto si ešte doložím, aby som vám viacej o tom povedala, ale vnímam tam, že toto nebolo len tak. Áno. Mohlo to byť u neho, že dlho mu tie veci nedochádzali. Napokon to tu vidím, hej. Tá veľkňažka, 9 palíc, áno, zase tu máme to rozhodnutie. Lenže áno, ja to volám, že tu máme rozhodnutie, ale fakt je skôr ten, že on vlastne nebol schopný toho rozhodnutia. Ale vidíte, si tá práva, má vás tu na 9 minci, takže dobre si uvedomuje, že... Ako to poviem, že sa z neho nejdete zblázniť. Áno, tu mám vlastne dvakrát ESO pohárov, takže to je pre mňa, to je tá moja karta bezpodmienečnej lásky, kde ja vnímam, že ten človek naozaj môže to takto vyhodnocovať. Hovorím, ten, kto zažije tých 10 pohárov, a to je to, na čo on spomína, to je to, čo on žije. Áno, čiže... Vy ho pre nás, podľa mňa vaša energia, tuto bolo, že tvoja tvár ma prenasleduje, ale podľa mňa aj tvoja energia ho prenasleduje, že to je niečo, viem si to predstaviť, že kam sa pohne, tak tam mu vás niečo pripomína, tam si spomenie. Áno, je to proste taký ten pocit alebo stav, pred ktorým on neunikne, aj keby chcel. Tak, toto sú moje vlastne ešte predchádzajúce kartičky s odkazmi, ktoré tiež sú ešte v predaji, ale už vlastne predávam najmä tú novú verziu, ale kto by mal záujem. Moje srdce je plné lásky, milujem ťa. Čiže áno, začali sme, hej, takto, ale toto je ten skutočný vzkaz. Si tá pravá, moje srdce je plné lásky, milujem ťa. Proste máte to tu oláskované z jeho strany, takže a viete, čo si myslím, že možno niekedy je to fakt o tom, že čo toho muža prímeje k tomu, aby urobil aj veľmi ťažké rozhodnutia, je proste to, že cíti ten cit. Áno, a ja mám pocit, že vy ste mu dala ten pocit, ktorý nezažil s nikým iným. Áno, a toto je tá vaša, ako to nazvať, výhoda. A toto je to, čo on vie. Áno, on to vie. Vidíte, že on sa tu do tých pocitov ponára. Bez pochyby. Dobre, ďakujem krásne. Môj balíček číslo 2. Ďakujem vám za vašu dôveru. Budem veľmi rada, ak mi dáte odber, ak sa vám moje videá páčia. Rovnako si veľmi rada prečítam vaše komentáre, napríklad aj na tento dnešný výklad kariet. A budem sa zase na vás tešiť na budúce. Majte sa, držte sa. Ahojte a vítajte v dnešných výkladoch kariet, môj balíček číslo 3. Ideme sa pozrieť na vašu osobu, na človeka, ktorého máte na mysli. Dnes som si pre vás pripravila výklad na tému Toto ti chcem povedať. Takže ideme sa pozrieť na to, čo by vám osoba, na ktorú si práve myslíte, chcela povedať práve teraz. Áno, muž či žena, to je jedno, rovnako je jedno, aký je váš teda momentálne nejaký stav. Takže ideme na to. Ešte predtým, než začnem vykladať, ešte raz vás teda pozdravujem a ďakujem vám za vašu priazeň. Samozrejme, kto by mal záujem sa so mnou spojiť na súkromný výklad kariet, budem veľmi rada, som tu pre vás. Pracujem, vlastne väčšina výkladov je vo forme troch otázok. Viac informácií si prečítate napríklad pod týmto videom, alebo úplne všetko si prečítate na mojom webe naplnenývzťah.sk. Priame spojenie so mnou je cez môj e-mail naplnenývzťah@gmail.com alebo mi môžete napísať správu na Instagrame, na Facebooku. A to je asi tak všetko. A ešte ten mail. Dobre. A ešte sem mi môžete dať komentár, samozrejme. Dobre. Ideme na to. Takže toto ti chcem povedať. Dobre.
Mám tu 9 palíc, 10 mincí, 4 mince, 3 palíce, 10 palíc. Teraz som sa rozhodla, že si vlastne vyťahnem kartičky s odkazmi. Kartičky s odkazmi si otočíme postupne. To budú vlastne odkazy od toho človeka. Ja si budem tie kartičky s odkazmi ešte tak prekladať, alebo skôr dokladať. Si k tomu budem aj tarotové karty. Takže čo by vám vlastne ten váš človek povedal práve teraz, keby vám mohol povedať čokoľvek, ešte jednu túto. Tak. Čo som zachytila hneď, keď som otočila tú kartu? Niekedy naozaj tie obrázky hovoria doslova, ako teraz. Pozrite sa na tú ženu, aká je smutná a nešťastná. A toto je jeho nejaký pocit z vás, že toho máte veľa, môžete mať dve malé deti. A aj tu máme rodinu. Čiže myslím si, že povedal by vám, že vlastne naozaj, že ja tam cítim takú tú ľútosť, že vás ľutuje, že mu je vás ľúto. Aj túto tá žena, to je zaujímavé, aj túto tá žena je na desiatke palíc, je veľmi preťažená, áno. Čiže je to naozaj o tom, že je to naozaj o tom, že pravdepodobne veľmi veľa vecí a starostí musíte zobrať na seba, alebo veľa toho jednoducho leží na vašich pleciach a to je to, čo si on uvedomuje. Ano. On to vidí tak, že naozaj život sa s vami nemaznal a vlastne on také by vám povedal ten odkaz od neho, že aby ste sa nebála, že je tam svetlo na konci tunela. Áno, že aj keď je to teraz ťažké pre vás, môže to byť ťažké, pretože je všetko na vašich pleciach, takže sa to, tá situácia zmení, že sa to zlepší. Pozrieme sa na prvý odkaz. Je koniec a to boli, no pekne, lenže teraz tu vlastne vidíme to, že to vaše trápenie a to, že ste zostala na všetko sama, môže byť aj jeho vina. Je koniec a to bolí. Takže pozrieme si k tomu bližšie z tarotových kariet, čo by nám chceli povedať. Zase tu mám deviatku palíc. No takto. Ten človek, a to si povedzme úprimne, on tu trošičku tú skutočnú realitu ešte popiera. Áno, myslím si, že nevie ešte presne, aj keď vlastne vidíte, ja som začala hneď hovoriť o tom, že vám prejavuje nejakú ľútosť a súcit, ale aj tak mám dojem, že aj tak je dobre zablokovaný ešte a veľa vecí si až tak úplne nepripúšťa. Áno, čiže to je samozrejme len otázka času, ale myslím si, že pre niektorých z vás to mohol byť on, kto to ukončil, aj keď ja vidím túto tú ženu ísť preč, ale niečo mi to hovorí. Proste aj ak to bol on, kto to ukončil, aj tak ho to boli. To je to, čo by vám chcel povedať, že nemáte si myslieť, že to je pre neho nejako jednoduchšie, alebo že mu na vás nezáleží, ale on proste podľa mňa z toho, čo tu teda vidím, nevládal alebo nevedel, ako ďalej ten vzťah uchopiť, aby to fungovalo. Urobím všetko preto, aby som to napravil. No, toto bude, ja by som povedala, že to je taký nejaký budúci odkaz niečoho, čo ešte len bude riešiť, lebo momentálne ho tu vidím v energiách skôr takej pasivity. Není to ani úplne rezignácia, ale je to skôr taká pasivita. Teraz urobím všetko preto, aby som to napravil. To je ešte ale pozor. Tuto sa pristávame, lebo ja som k tomu vyťahla tie Lenormand kartičky a to mi pripadá, že môže to byť možno už teraz, alebo ešte len bude také nejaké jeho zbožné prianie, ale samozrejme slová sú krásne, ale čo z toho? Čiže potom aj do budúcna, ak by náhodou tento človek
do vášho života sa vrátil alebo chcel vrátiť, tak vy tam buďte obozretná a dávajte hlavne pozor na to, že či vlastne to, čo hovorí, či to nejakým spôsobom že či to vôbec nejakým spôsobom súzni s tou realitou, alebo či to iba hovorí. Áno, vlastne. Máte tam aj trošku také upozornenie. U, nedokážem nasledovať svoje srdce, prepáč. No, tak toto je ten... Ja si k tomu vyťahnem. O, pozrite sa, tuto mám na 5 minci toho muža, čiže áno, toto je autentický odkaz a autentické prežívanie človeka, ktorý to proste nedokáže. Má pocit, že na to nemá, že je to príliš veľké riziko, že tá situácia ho celkovo veľmi stresovala. Áno, mám tu veľa stresu spojenú s týmto vzťahom. Máme tu ten odchod, rozchod, že vlastne vyzerá to tak, že v podstate radšej predtým nejakým spôsobom utiekol, ako by mal tú zodpovednosť prijať, lebo ho to celé tak nejak veru stresovalo. Takto. Keď sa niečo takéto stane, nedokážem nasledovať svoje srdce, prepáč, tak vždycky aj klientkám radím akceptovať ten stav. Áno, my musíme, keď sa nám niečo takéto stane, prijať to mužové nie. Aj keď je to veľmi ťažké, samozrejme, veď kto z nás by to bral ľahko, hej, alebo na ľahkú váhu, určite nikto, ale niekedy nemáme na výber a zaujímavé na tom je to, že keď my príjmeme to nie a už s tým ani nebojujeme a povieme si, že OK, tak to asi tak má byť, asi ten hore vie, čo robí, tak vždycky, to vám teda garantujem, že vždycky pocítime tú úľavu skoro okamžite, lebo už vlastne je všetko vyriešené, dokonané. Už netreba akoby sa nad tým ani zamýšľať, pretože tu je výsledok. Takže ak je toto vaša situácia, tam máte aj moju radu. Bojím sa odmietnutia. Tak tu máme ďalší odkaz od neho. Ja by som vám chcela ešte aj k tomuto vyložiť karty, čo to vlastne znamená. Tento človek, v podstate on na tom kniežati palíc mohol operovať v takých povrchnejších energiách, pretože všimnime si, že to knieža palíc je vždycky taká energia, jak sa to povie po česky, myslím, kam vítr, tam pláž. Proste to je ono, ešte aj ten diabol. Ale kebyže sa má akoby hlbšie interesovať alebo hlbšie do toho vzťahu zaboriť, tak vlastne s tým má problém, pretože v skutočnosti sa bojí odmietnutia. Áno. A to môžu byť naozaj veci, ktoré vám nemusia byť zrejmé z prvého pohľadu, pretože to môžete vnímať ako niečo, čo proste vám možno není jasné, že niečo také sa v ňom odohráva, ale pravda je taká, že vlastne áno, v skutočnosti sa tento človek bojí odmietnutia a to môže byť teda ten dôvod, pre ktorý sa chová tak, ako sa chová, napríklad, že uteka, áno. Dobre, poďme sa pozrieť na tento odkaz posledný. O, som príliš hrdý urobiť prvý krok. No, toto sú moje tie staršie kartičky s odkazmi. Aj tie sú inak ešte stále v predaj. To bude taká akože edícia do zbierky, lebo tie, keď sa vypredajú, už nebude dotlač. Ale to som ani nechcela povedať. Ale poviem vám môj dojem, hej, z celého tohto vášho výkladu. Myslím si, že ten človek je trošičku zmetený. Áno, nemá to úplne v hlavičke upratané. Vlastne aj vôbec tie odkazy. Urobím všetko, aby som to napravil. Nedokážem nasadovať srdce. Áno, raz tak. Veď sa proste rozhodni. A toto je ten problém. A možno toto je tá skutočná nejaká emócia, čo vás vlastne trápilo. Áno, čo vás trápilo vlastne, že raz to bolo tak, raz tak. Ono, uvedomme si, že keď ten muž nám dáva tie zmiešané signály,
Tak to vlastne je preto, že on sám je zmetený a akékoľvek zmetenie človeka vždycky znamená pre nás nie. Áno, ak je to z jeho strany, že možno by som ťa chcel, alebo jeden deň ťa chcem a potom ťa nechcem, tak to znamená, že nás nechce. Áno, pretože nedokáže sa za to akoby postaviť nejakou celou svojou bytosťou a ísť do toho naplno. Takže čo tu ja vidím aj z tých odkazov, je to, že ten človek má kopu svojich problémov. Bojím sa odmietnutia, hej. Ako všetci sa bojíme odmietnutia, ale zase nedá sa to, hej, bez toho, lebo vždy riskujeme, každý z nás, každá z nás riskuje odmietnutie, riskuje proste zranenie, áno, už a akákoľvek interakcia alebo vzťah s iným človekom môže priniesť bolesť, áno. Ale zase sme natoľko odvážne, že do toho pôjdeme aj tak, ale vyzerá to tak, že tento človek, že tomuto človeku tá odvaha ešte zatiaľ chýba. Tak, ďakujem krásne, môj balíček číslo 3. Budem veľmi rada, ak mi dáte vedieť, čo si myslíte o tomto výklade, či to s vami nejakým spôsobom rezonovalo. Budem rada, ak mi dáte odber alebo napíšete komentár. A teda ja vám prajem ešte krásny zvyšok dňa a budem sa na vás tešiť na budúce pri ďalších výkladoch kariet. Ahojte.